jdou, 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 na mě si nepřijdou, já jsem ta těžká pára, bydlím za vodou. Policajt, nechaj mě, já jsem v tom nevině, já jsem ta těžká pára, bydlím v Karlíně. Všude bylo ticho, jako v kostele, jen muzika v dáli hrála nesměle. Na obloze svítil bledý měsíček, jenom ten byl světkem našich obyček. Já jsem viděl hezkou holku, stála na rohu, mne stačila přešlapovat z noh i na nohu. Já jsem jí vzal za bradičku, on to policajt, to jste lidi neviděli, jaký to byl rajt. Všechny myši za sebou, za sebou, za sebou, všechny myši za sebou jdou. Všechny myši za sebou, za sebou, za sebou, všechny myši za sebou jdou. 20 koruna není tak veliká, aby rozházela Žižkovskýho Pepíka. 20 koruna není tak veliká, aby rozházela Žižkovskýho.
Svojmu milému som z neho nedala.
vzal, vín topit mě dal, velmi se rozměval. Do tánca mě vzal, vín kopit mě dal, velmi se rozměval. Yeah.
kvašu, nej mne môže kváru, teda píru nážení, cestíšu, nej mne môže kváru, hej! Thank you.
Keď človek už nie je sám, nespíde za
mnou krásný dívča, ktorý večer poboská. Thank you.
Vážení priatelia, ano, ozývá sa tu už aj pomaly streľba. A je to na počest toho, že sme sa priblížili k vrcholu dnešného večera, to znamená k vylosovaniu tomboli, takže poprosím všetkých, ktorí sú tu v sále, že by sa usadili, pozreli si tie svoje tombolové lístky, poprosím i tých, ktorí sú vonku, že by prišli. A prvne začneme ťahať, je mojou povinnosťou, že by som poďakoval všetkým tým, ktorí prispeli do dnešnej tomboly. V prvom rade by som poďakoval akciovej spoločnosti CEMA, akciovej spoločnosti Dolina, DCA Rádio Dubnica, súkromnému podnikateľovi pánovi Kľučovskému, Sklobalu Nemšová, súkromnému podnikateľovi pánovi Ondrejčkovi, potom jednotlivým súborom, ktoré sa takisto rozhodli venovať do tomboly, a to Vláranka, Melodic, Duo Universal, Dychovka, Blankit i Trend a samozrejme i obecný úrad. Takže toto boli všetci sponzori, ktorí prispeli k dnešnému večeru, či cenami, alebo hotovosťou. Ak by ste dovolili, pristúpili by sme k vylosovaniu tomboly, takže nebudeme určovať poradie. Určite ste si počas večera všimli jednotlivé ceny, ktoré sú tu naúložené. Nájdú sa skutočne pekne hodnotné ceny i do 1000 korún, možno i cez 1000, možno i dokonca i cez 2000 korún. Stačilo sa len pozorne dívať. Takže ten prvý šťastlivý výherca sa dostane medzi vás z rúk. Ja by som poprosil jednu zo speváčok Nemšovanky, keby bola taká dobrá. Jedna alebo druhá. Obidve nemusia byť, len jedna. Áno. A bude taká dobrá. Vylosuje prvého výhercu a ten bude losovať potom ďalších ostatných. A zatočíme. Áno. Výborne. Pootvoríme. Áno. V tom je veľká tma, nedá sa tam čítať. To je skutočne pravda. A prvý lístok je... Je lístok ružový M95. M95. Skutočne k sebe, tak nech sa páči. Janko, ja by som bol taký rád, keby si prišiel k svojej manželke a pomohol jej vybrať. Nie? Tak, pani Kotešová, je to na vás, nech sa páči. Jak to bude? Napätie je obrovské. Ja by som poprosil Michala, Michal Černička, on nepočúva pri dverách. Michal, poprosili by sme jeden stolík alebo stoličku, pretože nie je možné, aby sme toto držali, pretože áno, DCA Rádio, sedlár William, zatlieskame prosím vás a poprosím pani Kotešovú, že by prišla Janko, to si nemal vidieť toto. To si nemal vidieť. A vylosujeme ďalšieho výhercu. Je to žltý lístok s písmenom Z číslo 83. Žltý lístok Z 83. Žltý lístok Z 83. Overuje správnosť, nech sa páči vybrať si cenu. Ale ten potlesk je strašidelne slabý. Za to, čo si tá pani vyberie, je skutočne slabý. Fláška slivovice je tam, zásobní na nože, 5 metrov cementu, rýl, valaška. Áno. Vybrala si 5 metrov cementu. Poprosím vyťahnuť ďalšiu cenu. A šťastie sa nám opäť točí a usmeje sa na lístok, akej farby to bude. Zelený, zelený, to som ja predával, áno. Ale so slonom nie, ja som bol bez slona. Zelený so slonom a je to číslo 75. Vráti ďalšiu cenu. Ja
Sú tam skutočne pekné ceny, duša nahovára, kalkulačka je tam. Áno. Sklenené poháre, valaška pekná. Na nože. Toto je olej do auta. Dušan presvieča, že si nemá vybrať nič, že má mu to venovať. Poprosil by som trošku urýchliť, pretože tých cien je tu toľko a chytí nás 3:15 ráno. Bere si olej. Olej, áno. Kto maže, ten jede. Áno. Stojí, áno, 1, 2, 3, 4. To má Lojzo nachystané. Ale to je cena útechy, až tá bude posledná. A vydáva sa v Dubnici potom. Ano, rozhodovanie je veľce ťažké. Skutočne veľce ťažké. Perfektne. Je to šofér. Áno, vidieť, šoféry. Štefán, poprosím ťa, môžeš aj tajto vyskočiť. Zatočíme a pokračujeme ďalej. Vybral si, je to olej? Áno, je to olej. A? A vazelína. A vazelína. Do auta. Dobre, a už máme ďalšieho výhercu, ktorý sa volá číslo 61, ružový lístok. Hnedý. Je to ono. Nech sa páči, povedal, že do čerta a má ďalšiu výhru. Berko, vyber si umývadlo, lampa, platne. Laminátové umývadlo. Slanina, počúvaj, slanina, ty si taký tenučký, nemáš ani pod brúšom. Keby ste počuli teraz duša, na čo mu tam vypráva, tak určite na hlára, na pod slaniny, 1,5 kila. Pribere. Dobre, veľmi som zvedavý, čo si pán František Savka vyberie. Veľmi som zvedavý. A Rigo sa mu nepozdáva. Janošik. Áno, Janošik, zásobník na výherca, bude mať lístok farby. Áno, vidíte sami, že je to pekná červenkastá barva. Ružová, že takú nemá. Už si nasadím okuliare. Je to s Y-om, ružová s Y-om a je tam číslo 9. Ružová s Y-om číslo 9. Oni sú tam. Pláva sa, veste, ak neviete plávať, alebo dolo, alebo opla. Šampón. Šampón. Neumývajú sa celý rok, asi dajú za šampón. A ťa nešiel by si ako dokončiť. Áno. Áno, ďakujem. Hnedý lístok číslo 30. Hnedý lístok číslo 30. Majiteľ, alebo majiteľka, nech sa páči, prísť si vybrať ďalšiu z cien, ktoré sú tam. Hnedý lístok číslo 30, porovnáme, sú tu dve majiteľky, to bude zaujímavá situácia. Hnedý či ružavý? Hnedý. Rozumieť. Ja sa znova ospravedlňujem, fakt je to taký ružovkavý, a hnedý, hnedá 30-ka ešte vo vnútri, takže... A bereš ho! My sa Lojzo narobí! Áno, je to úplne jasné, Marta, poprosím ťa, buď taká dobrá, ale musíš vyťahnuť toho ďalšieho šťastlivca. OK, ešte nie. Benjo Boys. A je to ružový lístok? 47G. Ružový, fialový. Od dnešného dňa si budete myslieť do mne, že som farbosledný. 47G fialový lístok. Tak sa dávno viem. Pani Babručová, máte ho tam my? Rúbali, dvakrát. Ďalší výherca sa za chvíľu ocitne nad bubnom vo farbe. Mavomodrej, tak ho tam nemáme. Je to znova... Pálko, teraz je to tá tvoja farba, akú si mal, ty tá fialková. Účko 25. Fialová U25. Pálko, nemáš ju? Mešeckého.
bez všetkého. Ja viem. Duša, koľko je tam cien ešte? Dosť. Ešte stále je tam dosť cien, to snáď není možné. Viem, že Manka sa raduje, že nemusí hrať. Ideme ďalej. 59 a pri tomto dvojitom osvetlení si dovolím tvrdiť, že je to... Aká farba? Neviete posúdiť, ja poviem, že taká nahnedlá. Áno, povedali ten správny výraz. Oranžová. Oranžová mi tu tvrdia. Takže prosím vás, hnedá, oranžová, nahnedlá, kto má takýto lístok? V živote nedovolíme kúpiť takéto farby do tomboly. Ja som predával jasnú zelenú, predal som ju všetko a ešte nevyhral ani jedna. Áno, je to v poriadku. Je to v poriadku, mi odlahlo, že... To má skôr ale kalana. To dvaňu, ktoré som povedal, umývadlo, platný disko, platný neko, košík. To je načo to bolo. Nie, umývadlo. Ja by som ho zobral. Do záhrady, tam bacické podprku. Plavacú vestu, alebo plávaš pri babe, tak si zeber plavacú vestu. Áááá, to je vojsko. Áno, plávacia vesta je na svete. Áno, taký lístok tu bol tuším raz dneska, v farbe žltej, To je šedo-bielý lístok, jednoznačne moje farebné znalosti dokázali posúdiť, že to nebol tej farby. Ešte raz opakujem, žltý lístok číslo 35. Áno, nech sa páči vybrať si. Pohľadí už tu tam není, ale je tam ešte vlastne, že tam jedný miliare na to, že slanina, zastiera, hlavy. Vyberá je Vítko. Áno, vím. Vítko. Výborne. A ďalší výherca, je to číslo 5 a je to ten taký šedobielý lístok. Číslo 5, bez akejkoľvek značky, šedobielý. Áno, lístky súhlasia, Ferko, nech sa ti páči, vyber si. Čo tu máš? Slanina, okuliare, zastiera, hento do auta. Do auta? Áno, do auta. Klarín a šampón. Klarín, šampón, do auta. Je vidieť šofera, áno. Zasa brým na nože, šofera. Je to v poriadku, nech sa páči. Dušan typuje zásobník na nože a povie zástera. Kto mám pravdu? Zásobník na nože, to vyberal. Poprosím ešte vyberať poslednú cenu. Vojsko, cena už tých nebude, že? Dobre. Ja vám prezradím, čo môj kamarát nachystal ako... Áno, malo to byť ako cena úteky. Ešte chvíľočku vydržíte. Inak môžeme sa dohodnúť, že ju vylosujeme. A potom si ju vyzdvihnite u môjho kamaráda Lojsa na novej dobnici. Áno, poslednú cenu, ktorá je tu nachystaná, je žltý lístok a krásne číslo 44. To bol aj taký film voľakedy, s takýmto názvom. Áno, tam si zatieskali a nevyhrali. Vyhrali? Duo Univerzál, že vraj vyhráva stále každú sobotu a každý piatok i v nedeľu. Ferko, užij zdraví. Áno, môžeš si ju hneď teraz dať? Áno? Výborne, pozrite sa, je to skutočne tak. Takže máme to s úsmevom, so zábavou, zatlieskáme. Ja vám všetkým ďakujem, všetkým sponzorom. Máme zradiť poslednú cenu, čo to malo byť? Thank you.
nemôže hrát. Zvíka za rádu vaši polku, bez nejvící strát. Zdravíte, já tancuju, pošla, že zítra už, už taky nebudu, a proto hrajíme, já si víte veselá. Yeah.
Yo, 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 yo